Čus, ja vás vítam u svojho nového videa. Dneska sa pozrieme na všetky novinky na dnešný update. Ako prvé sa môžeme pozrieť, čo mi za tento event padlo. Zatiaľ mi padol tento Huge Refill Dalmatine Rainbow, Huge Soccer Ball Gold Golden, dve Normal Gold a jeden Dalmatine Normal. A včera mi prišla táto Chihuahua Rainbow z toho leaderboardu, čo kopete do dielky z tohto. A teraz sú tu zase nové odmeny. Tak, v ligách máme 53,1 tisíca pointov. A teraz sme na top 4714. A zatiaľ to vyzerá na aspoň normál huge. Cieľ bol shiny huge, ale mne to furt padá. A tí naši spoluhráči tí zase neavkujú. Jediný, kto avkuje, tak Mayrax. To je ten môj nosozok, kto by nevedel. Moje najdlhšie kopnutie je asi zatiaľ 36 miliónov, lebo moc to teraz nehrotí. A asi to vyzerá zatiaľ iba na túto hývku, si myslím, lebo toľko to ja mať nikdy pointov nebudem, okolo 370 mega, to ja mať nebudem ani nad 200, pretože to už teraz nehrotím toľko. Moje upgrady vyzerajú takto. A keď si ukážeme tieto penalty, do tejto penalty minihry môžeme už dávať aj huge petov. A to sa vlastne vsádzate s tým protivníkom a ten, kto vyhrá, tak bere všetko. Ak sa nám to zapne, tak mám pocit, že to trochu nefunguje. Teraz sa môžeme ísť pozrieť na zajtrajšie líky na X-ko. Tak tu máme X-ko Big Games. Update sa bude volať Tab Heroes. Budeme tapovať na nejakých enemákov. Budú tam často bossovia, ktorých budeme môcť dať na 5. level. Budeme môcť dostať permanentný luck za Rebirth. Bude tam nový Gargantuan za top tapera. A budú nové klanovky. Určite dávam like. Ideme ešte pozrieť replies. Tu niekto napísal, že Pet Simulator to nebude, ale bude to Tab Simulator a Big Games odpísali, že bude to Tab Using, takže a Big Games na to odpísali, že to nebude Tab Simulator, ale bude to ich vlastná hra, ich vlastný nápad. Tu im týpeček napísal ďalší, že dúfa, že budú cool modely zvierat a že bude dobrý model alebo skvelý model Gargantuana. A Big Games mu na to odpísali, že bude veľmi cool Gargantuan. Tu sa Cam Racer opýtal, že či bude tento update taký istý ako Tower Defense. Big Games odpísali, že nebude. Bude to úplne ich nápad. Tu sa Nightfox opýtal, či tu budú cool peti v tomto update a Big Games mu na to odpísali, že tu bude viacej cool petov v tomto update a neskôr viacej líkov.
dnes alebo zajtra, takže uvidíme. Teraz sa nachádzame na Michelovom X-ku. Tu písal, že všetky odmeny z leaderboardov budú distribuované do 24 hodín. Tie už vlastne ubehli, takže už by ste ich mali mať. Ja už som tiež dostal po svoju jučku. Tuto píše o tom, že ako by sme sa mali vysporiadať s alt účtami v ďalších eventoch. Že či je férové, že budú multiple accounty dostávať odmeny z Clan Warsiek a tak, že budú v klanoch. Nechám to čisto na nich, ako sa rozhodnú, ale podľa mňa by tam tie altky mohli nechať okrem tých cheaterov a exploiterov. Tých by som banoval. Ale altky by som nám tam nechával v klanoch. Ešte ukážeme líky na zajtrajší update. Lokácie, pack a tak ďalej. To by mali vyzerať tie 4 nové lokácie. Toto máme prvú lokáciu, kde by sme mali vedieť vyletieť na letujúcom Titaníkovi alebo Gargantuanovi prípadne. To je druhá lokácia, tá sa mi veľmi páči. Toto je tretia. Tu máme Puttyho zosypaného. Tu máme štvrtú lokáciu. Tie lokácie vyzerajú strašne dobre. Podľa mňa by bolo dobre, keby ich pridali, ale myslím si, že isto, hej. Tu máme toho Puttyho rozpadnutého. Tento Swift Pack vyzerá, že bude náhrada za Call Pack. A tento Rebirth Pack vyzerá, že bude ešte ďalší pack v tom. Určite marknite. Ešte pred vydaním videa vyšli tieto líky. Toto bude nová lokácia. Toto bude nové exkluzívajco, nový peti v ňom. To bude nový Gargantuan v tomto evente. Toto bude nový Swift Up Enchant. Vlastne ten Rebirth Pack bude miesto toho Gold Packu. Toto je nová ikonka hry. Tak, toto je všetko pre toto video. Nezabudnite dať like, odber, prípadne zvonček. Nezabudnite joinúť moje Discordy, môj klan, v ktorom sa budeme snažiť o top 250 na Huge Beta. Určite mrknite aj na moje sociálne siete a čus!